otvoria peňaženku, hneď im všetko spravia. A potom k tomu nemajú vzťah. Ja som si všetko musel robiť sám. Nemal som na to druhých, ktorí by mi pomáhali. Potrebujete niečo, pán sused? Čo? Nie, len... Ty si láska. Děkuju, Niky. Púzdro. A nožnice, viete? Stratil som ho niekde tu pri plote, keď som stromček zastrihával. Rozumiem. Ale nie, nerozumiete, čo? Vy nič nerozumiete. Ten stromček som zastrihával kvôli tomu, aby som mal viac slnka na pozemku. Děkuju, si prdelka. A teraz po tom všetkom, čo tu chcete budovať... Ja koukám na pořad susedské prípady, víš? Bude mať u seba sami bordel a špinu. O hluku ani nehovorím. Ale veď aj vy si rekonštruujete pozemok, takže ten bordel tam budete mať tak či tak. Ale ja svojou prácou nikoho neobťažujem. Robím to potichu. A sám. A nemám takýchto robotníkov, ešte ktorí sú hluční. No, tak to vám úprimne gratulujem a obdivujem vás, pretože... Ďakujem. Ja by som to sám nedokázal. Práve preto to pre mňa robí firma. Veď to. Ale sľubujeme vám, že budeme pracovať čo najtichšie. Však, chlapci. Jasné, zrejme. Len aby. Opatrne. Děkuji za lajky, děkuji za studování a tak. Vidíš? Hovoril som ti, že budú po večeroch robiť bordel. Vysedávajú vonku, popíjajú a svojimi drístami obťažujú okolie. Ja to nechápam. Oni ráno nemusia ísť do roboty? No tak to je štýl mestských ľudí. Žúrujú do noci a potom takí unavení na druhý deň pracujú. No. A robia chyby. No. Počúvaj. Hovorila jeho žena, že on je lekár? Hovorila. Je lekár. No ďakujem pekne. Tak tomu sa dostať pod ruky. Nechcel by som. Ako môže byť taký nezodpovedný? No, tak to sú tí mladí, rýchlo kvasení lekári, čo im všetko vybavia rodičia. Ty jste blázinkové, děkuju. To je strašné. No. A okrem toho, už je 5 minút po 10:00. Děkuju moc. Je nočný kľud. Oni si bez starosti vysedávajú, popíjajú. A sú hluční. Vyzerá to tak, že sa s našou pokojnou idylkou môžeme rozlúčiť. Ani náhodou. Ja ich naučím dodržiavať zvyky nášho okolia. Ja ich to naučím. Tu sa budú čudovať. Čo je to tu? Koho to je? Lofa si co blázníš. Čo robíte? Chcete to zničiť? To je vaše? Martine, děkuju. Samozrejme, že je to moje. Vy jste úžasný lidi. Prepáčte, mohol by som vás poprosiť, Děkuju odpraste si to, moc. za chvíľu mi príde firma a začne s výkopmi. No, tak to asi ťažko. Prosím. Na svojom pozemku môžem mať, čo chcem. Na akom vašom Niky, pozemku? děkuju. No ja som to tušil. Ja som to vedel. Nerozumiem, čo to je? Prosím. Nech sa páči, čítajte, to je zmluva z roku 1950. Čítajte! 1951, kde sa nebohý sused dohodol s mojím starým otcom o hranici pozemku. Vidíte? No tak. Počkajte, o akej hranici? Akože mi chcete povedať, že tento môj pozemok nie je môj? A čo, vy ste to nevedeli? Děkuji. Vyzerám tak? Samozrejme, že som to nevedel. Anna! Anna! Nechápal som, o čo susedovi ide. Čo to má vlastne za zmluvu. Moja manželka dostala ponuku na dom s presnými pôdorysmi a rozmermi. No tak? Ako to vyriešime? Děkuju, vydržte. Já to jdu vyhodit. Pán Turian, pozrite sa. My sme kúpili tento dom s pozemkom, ktorého výmer je presne určený na našej zmluve.
Dajte to sem. Ale na mojej zmluve by mal byť váš pozemok o 3 metre kratší. Rozumiete? To je absurdné. Všetko išlo cez kataster a nebola tam žiadna ťarcha a ani žiadne bremeno. Chcete povedať, že klamem? Už sú tu chlapi. To som predsa nepovedala. Pozrite sa, pán Turian, prosím vás, odpraste si to, firma už je tu. Ešte dnes s manželkou zájdeme na kataster, ale garantujem vám, že naše údaje sú správne. Čo ste sa zbláznili? Ja mám platnú zmluvu. A vy mne zaberáte moju pôdu. Ale... To vám nedovolím. Do čerta aj s takými susedmi. Prosím ťa, vybav to. Môj starý otec dostal kúsok susedovej záhrady ako protislužbu za pomoc v práci. Neriešili to plotom, veď mali dobré susedské vzťahy. Keď starý pán zomrel, jeho dediči rozhodli, že ho predajú. Bol to pre mňa poriadny šok. Nikdy sa mi počas mojej práce s nehnuteľnosťami nič podobné nestalo. Okamžite sme kontaktovali nášho právnika. Podľa mňa je to nejaký podvod. A okrem toho, najdôležitejšie sú údaje z katastra. Pánovi, chyba nastala práve na pozemkovom úrade. V 50. rokoch sa všetko ručne zapisovalo do tzv. Pozemkovo-knižných máp. Tomu rozumiem. Každý zápis potreboval byť schválený na súde. No a akože tento zápis tam chýba? Pravdepodobne áno. Ako je to možné? Dôležitý je dátum, kedy bola podpísaná dohoda medzi susedmi. 22.5.1951. Od 1. januára 1951 nebolo potrebné vyjadrenie súdu. Zmeny realizovali vlastníci pozemkov v pozemkových knihách sami. No a od tej doby nám rozdiel medzi evidovaným a právnym stavom začal čoraz viac rásť. No dobre, ale ak neexistuje na katastri žiadny záznam o tej dohode, tak to znamená, že tá dohoda vlastne neexistuje, nie? Viete, ono je to len otázkou času, kedy si pán Turian túto zmenu dá zaregistrovať v katastri a geodet následne vymeria váš nový pozemok. Fajn. A čo nám radíte teraz? Dohodu. Jednoznačne. Toho sa práve obávam. No počkaj, akú dohodu? Ja sa s nikým dohadovať nebudem. Všetko je tu tvoja vina. Si majiteľkou realitky, robíš s nehnuteľnosťami a práve nás takto dobehnú. Prečo si to nekontrolovala predtým? No dovoľ. A odkiaľ som to mala podľa teba vedieť, keď o tom neexistuje žiaden záznam? Tak si to mala predpokladať. Tak to som podľa teba mala ísť za každým susedom a pýtať sa, či náhodou neexistuje nejaká zmluva o pozemku po roku 1951. Áno. Prosím vás, upokojte sa. Pánovi, vaša manželka za to naozaj nemôže. Keby ste vedeli, aké tu ja riešim spory ohľadne pozemkov a všetko je to z minulého storočia. Ako mám byť pokojný? Viete, koľko som zaplatil za ten dom? Práve preto vám radím, s pánom Turianom sa treba dohodnúť. Navrhnite mu určitú sumu za meter štvorcový a dajte si postaviť nový plot. A ak to nepríjme? Nevidím dôvod, prečo by sa nechcel dohodnúť. Kupovali sme dom aj kvôli tomu pozemku, ktorý sa nám páčil. Nebudeme si predsa kupovať niečo, za čo sme už zaplatili. Moja manželka však mala iný názor, pretože vedela, ako to v týchto prípadoch končí. Nakoniec som s ňou súhlasil a pristúpil som na dohodu. Vidíš ho, zase je u nás. To mu ukážeme. Počkaj, Karol. Dohodli sme sa predsa na niečom. Najskôr sa s ním porozprávame a uvidíme, čo budú za to chcieť. Ale ak sa nedohodneme, necháš ma konať. Co sa dneska dialo? Počkaj, kam ideš? Poďme za ním spolu. Byla jsem s pejskem venku. A Jelena, já už jsem tě zdravila. Žanetko, děkuju. Zbláznili ste sa to? Čo ste spravili? Čo? Nechápem, o čo ide a prečo tu na nás bezdôvodne vykrikujete. Čo? Bezdôvodne? Toto je bezdôvodne? Ráno som si sem dala čisté prádlo. Pozrite sa, ako teraz vyzerá. Ja som s vašim prádlom nič neurobil. Jo, Darksforde, děkuju za ten dárek z té výzvy. Tak prečo je špinavé? Odkiaľ to mám vedieť? K vášmu prádlu som sa ani nepriblížil. Však, Dani? Presne. No určite. Naschvál ste tu niečo robili. Poznáme. Karol! Nehnevajte sa, ale videli ste, že tam mám v nárade
Asi tam pracujem. A vy ste si to prádlo sem zavesili. Pozri sa. Čo sa stalo? Tak pozri. Zdravíčko, pán Nový, tak sme tu. Dobrý deň. Môžeme začať s výkopom? Priamo na tomto mieste. Dobre? Hneď vám spravím miesto. Hej, čo robíte? Čo to robíte? Čo je? Tu je váš bordel. Idú mi sem kopať bazén. Bazén. Niky. Danka, poď sem. Děkuji za hvězdičku s odběratelů. Budeš mať tu. Děkuji. Čo povieš? Aj z rybička. Počúvate ma, Turian, vy ma srať nebudete. Vydržte, já jsem tady neviem, o čom hovoriť. kamarádce na zprávu. Ale je pro mě totiž něco jako... Ta kamarádka je pro mě něco jako suegra. Vám garantujem. Ja vydržím veľa, ale pri Turianovi mi praskli nervy. Takého zlého a zakomplexovaného človeka som nestretol nikdy v živote. A to pracujem v nemocnici. Čo to je? Čo je? Dana! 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 Čo je? Čo to bolo? Čo je? Neviem čo. Tak pozor. Do čerta. Tak čo je? Čo je? Nejaké decka sa tam u Nových naháňajú. Aké decka? Aké decka? Čo ja viem? Kde si? Dve malé dievčatka, no tak čo? Majú tam nejakých pankhartov. Ale no tak Tonko, veď sú to deti. Ale no a čo? Zobudili ma. Zobudili ma! Roky som nenávidela detský krik a plač. Bolo to tým, že som nikdy nemohla mať svoje deti. Nenávidela som pohľad na šťastné mamičky so svojimi deťmi. Časom som sa cez to preniesla a zrazu som to mala pred vlastným domom. So spravodajstvom Markízy vám nič dôležité neunikne. Dobrý deň, spolu z parlamentu. No v tejto chvíli to vyzerá ešte na poriadne dlhý maratón, ktorý sa môže natiahnuť až do skorých ranných hodín. Počas celého dňa garáž. Tak. Ale... Začínám přemýšlet, co bylo opravdové, co nebylo opravdové. A zistíte, ktorá z posledných... Vybrali sme sa, to sa nikomu inému. Teď zmiešame červenú s modrou. Díky. International. Máte tu nohu dochramanú na 3 miestach. Čože? To peklo. Aké... Máte tu... Začal čoraz viac rásť. Pán Nový, tak sme tu. Dobrý. Pán Nový. Dobré ráno, ešte do... Povedz, domáci publiko. Mám to. Mysleli si, že sú dokonale pripravení. Som veľmi zvedavá, čo nás vlastne čaká. Že tušia, do čoho idú. Som myslela, že... Teda on nemusel fajčiť za pani priateľa. Padol som z bicykla. Keď ste išli s krčmi však. Pili ste niečo? Nie. Prečo? Budú vás operovať. Čože? Ničoho sa nebojte, pán Turian. Trochu si pospíte a budete mať potom. Strašne to bolí. No bodaj by nie. Máte tu nohu dochramanú na 3 miestach. Čože? To peklo. A kedy ma pustia domov? Pán Turian, ešte vás ani nezoperovali a vy sa už pýtate domov. Ale ja si potrebujem zariadiť veľa vecí. No tak to si budete musieť za seba nájsť nejakú náhradu. S týmto tak skoro behať nebudete. Nebojte sa, pán Turian. O pár hodín máte potom. O pár hodín? Náš pán primár je veľký pedant a puntičkár. A už je tu. Dobrý večer, pán Turian. Sa ma ani nedotknete. Nie.
Nebudete ma operovať. Nie, sestra, odvezte ma preč. Chcem ísť okamžite domov. Nie, dajte mi pokoj. Čo vy robíte? To je v poriadku, sestrička, to je iba bežná emočná reakcia. Dajte mu niečo na ukludnenie. Nehýbte sa, pán Turian. Choďte preč. Choďte preč. Chcem iného lekára. Ja chcem, zavolajte mi primára. Čo robíte? Čo robíte? Prebral sa. Ďakujem, sestrička, môžete ísť. Prídem vás ešte pozrieť. Zatiaľ oddychujte. Žiadne hlúposti. Poděkujte se slušně. Máte niekoľkonásobnú zlomenú rýdkovej kosti. Dali sme vám tam titánovú tyč a 4 šrouby. Operácia dopadla dobre. Doba liečby samozrejme záleží na vás, ale môj odhad je 3 mesiace. Prečo ste mi pomohli? Pretože som lekár a človek. Mohli ste to predsa odmietnúť. Nemohol, mal som službu. Rozumiem. Nemali ste iné východisko. Pán Turian, nikdy nemiešam prácu a súkromie. Rozumiem. Ďakujem vám. Dobrý deň. Ahoj. Ahoj. Dobrý deň, pán doktor. Chcem sa vám veľmi Vy? Čo tu robíte? Dana, prosím ťa. Prišli ste sa vyspievať môjmu manželovi? Prosím ťa, prestaň. Ale... Dana. Doktor Nový ma operoval. On? A prečo si to dovolil? Prosím ťa, Dana. Pán doktor, radi by sme sa vám poďakovali. Prosím, zoberte si môj koláčik. Viete, nemáme peniaze na zvyš, tak aspoň takto. Pán doktor. Rybalci, ahoj. Je nám to veľmi ľúto, ako to celé dopadlo. Někdy nemá cenu se tady rozčilovat, lidi budou hejtit pořád. Víš, jaký lidi jsou a že budou hejtit furt. Dospelí, rozumní ľudia. Lidi budou hejtit furt, to neřeš to. Děkuju. Teraz hlavne musíte oddychovať a ja sa ešte na vás prídem pozrieť. Martina, děkuju. Dovidenia, pán doktor. A ešte raz ďakujem. Terko, co blbneš? Děkuju. Dúfam, že si jeho žene neobstrihala tie muškáty. Nie. Nestihla som. Chvála Bohu. Počúvaj, nechaj všetko tak. A povedz Janovi, nech to auto odtiahne. A snaž sa nejako s jeho ženou zoznámiť. Terko, děkuju. Karol vyzerá ako správny chlap. Mal Děkuju, možnosť Teresko, sa mi kočičko. pomstiť, ale nevyužil to. Vyzeralo to, že sme sa asi pomerili. Hneď som volal manželke, aby už nič neriešila. Susedia sa stiahli a ona mohla zavolať firmu, aby nám prišli osadiť bazén. Anička. Ahoj. Ahoj. Piekla som, ponúkni sa. Wow, ďakujem. Výborný. Dáš mi recept? Samozrejme. Nie je to nič náročné, jednoduché. No, neviem. Ja pripečiem aj palacinky. A Tóno? Ako sa má? Mal bolesti, ale Karol mu dal lieky a teraz už lepšie. Ďakujem. Neboj sa, o pár dní ho máš doma. Vieš, je to také divné byť sama doma. Teraz, keď je Tonko v nemocnici, tak si vlastne uvedomujem, že nemám nikoho. A
Ak budeš čokoľvek potrebovať, príď k nám. Príď za nami. Si zlatá, Anička, ďakujem. Som rada, že máme takých susedov. My sme radi, že máme teba. Ahojte, dievčence. Ahojte. Tak čo? Ako bolo v škole? Normálka. Normálka. Máte úlohy? Áno, robili sme si s Majkou. No, super. Ahojte, dievčence. Dáte si? Tak. A ako sa voláte? Ja sa volám Mia. Ja sa volám Ela. Ela? A ja som vždy túžila mať dievčatko. Verčo. A máte? Nie. Dievčatá, choďte si umyť ruky. Šup, šup a bez debaty. Ďakujem. Prepáč. To je v pohode, Anička. Nič. Ale prezraď mi, čo tu vlastne všetko plánujete prerobiť. Tak Karol s dievčatami chcú bazén. Ja túžim po terase plnej kvetín a možno nejaké to jazierko. Veď to presne ako ja. Naozaj? Tiež je to môj celoživotný sen. Mať jazierko, okolo neho veľa kvetiniek. No, keď budeš chcieť, tak ti dám nejaké odrody. Vyznám sa v tom. No, to je výborné, lebo ja sa tomu vôbec nerozumiem. Tak ja ti pomôžem. Ďakujem ti. Prepáč. Chytíš to, prosím ťa. Prepáč. Áno, Tonko? To nemyslíš vážne, toto? Volal mi manžel. Všetko sa zmenilo. Karol pokazil operáciu a museli ho znova rezať a podľa Tonka to urobil na schvál. Zrušil celé prímerie. A aké odrody by si mi mohla dať? Žiadne. Vôbec som ničomu nerozumela. Zrazu ostala odporná, nakričala na mňa, že sa v nás zmýlila, rozhodila veci a odišla. Pár dní po druhej operácii prepustili Tóna domov. Po zdanlivom mieri sa situácia opäť zmenila. Tóno s Danou mali svoju verziu pravdy a vinili Karola z nevydarenej operácie. Karol ako lekár mal na to iný názor. Spravil to na schvál a my sme mu s Dankou uverili. Ako môže byť lekár taký zákerný a vedome ublížiť pacientovi? Vraj nemiešal súkromie s prácou. To, že sme ho museli znovu operovať, vôbec nesúviselo s našimi vzťahmi. Jednoducho niekedy je potrebná reoperácia. Hlavne v ortopédii. Vydržte, já to jenom odnesu, jo. Ahoj. Kde sú deti? Sú v izbe. Robia si úlohy. Zohrajem ti večeru? Nie, nebudem jesť. Mám dobré správy. Volali mi z firmy. Zajtra začnú s rekonštrukciou. No, už zajtra, veď videla si, čo máme Marlenko, na dole? děkuju. Tak ja som im povedala, v akej sme situácii. Povedali, že nie je problém. Odpracujú Turianov bordel a začnú stavať vysoký plot. Pozri, dali mi aj katalóg. Tam som zaznačila, ktoré oplotenia sa mi páčia. To šedé je pekné, aj to hnedé sa mi páči. Čo ty na to? Vyhodili ma z práce. Akože vyhodili? Normálne. Prebehlo výberové konanie a vyhlásili nového primára, ktorý si zostavil nový tím lekárov. Marlenko. Určite v tom má prsty Turian. Ale... To kvôli tej operácii? Ale nie. Děkuju moc, Libore. A riaditeľ si tam evidentne dosadil svojho favorita. A čo bude teraz? Finančne to neutiahneme. Pozri, tvoja firma je v červených číslach. Ja som bez práce. Jednoducho na tú rekonštrukciu môžeme zabudnúť. Tak dobre, môžeme požiadať o úver. Ale nebudem si brať úver a naťahovať sa tu s Turianom. Čo chceš teda robiť?
predať dom. Zbláznil si sa. A kam pôjdeme? Tak to si vyhoď z hlavy. Ja do paneláku naspäť nepôjdem. Dobrá, tak čo mám teraz robiť? Ty chceš terasu, decká chcú bazén, dom treba dorobiť znútra. Odkiaľ na to mám vziať? S manželkou sme sa napokon dohodli, že dom predáme. Nemohol som vedieť, kedy sa znovu zamestnám. A hlavne ma unavovali tie večné spory so susedmi. Jednoducho som stratil chuť a motiváciu žiť v tomto dome. Každá rodina má svoj príbeh a má svoje tajomstvá. Mami? Leni, ahoj. Ja ťa nespoznávam. Mrzí ma, že si sa to dozvedela takto. Prosím ťa, chcela som ti o nás povedať. Už je to jedno. Aha, Ivan. Čo sa tu stalo?